Robert Fico. On dávno rezignoval na pravdu ako overené fakty. Z politiky sa do tejto krajiny šíri smrad a pach všetkého negatívneho, čo si viem predstaviť. Napokon, keď si spomeňme si na výzvy Roberta Fica, keď bol v opozícii, lopatami na parlament a lopatami na vládu, ja citujem pomaly, to boli tak agresívne výpady, zorganizované, veľmi plné nenávisti. Ľudia nám hovoria veľmi jasne. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. A keď je už tá masa ľudí rozohnená, je pripravená na všetko možné. Ale my stále tvrdíme a budeme tvrdiť, veci treba riešiť legitímne a demokraticky a v rámci právneho rámca. Aj preto, keď sme robili protesty, zhromaždenia, podávame návrhy na odvolávanie ministrov, chceme sa držať ústavného rámca. Aj teraz to robíme. Takže nebuďte ticho! Musia sa nás báť! A mám pre vás dobrú správu. Už sa nás boja. Kričte! Musia sa nás báť! Počkaj, mám to zle vyladené. Sorry. Kričte! Musia sa nás báť!